Mal som veľa powerov. Ne? Wow! Wow! OK, ale dobre. Dobre. Idem ti pomôcť. OK. Oh shit. OK, utečam. Poď sem. Nice. Juice World, aj ty sem poj. Každý deň za pepu. Trpie. Sem bot. Kamo, ja potrebujem iba... Wow! Takže čaute, že vítam vás v ďalšom videu, tu Diendaž, no a dneska budeme pušovať MOA! Hey, pull a drop top minivan with the flat rate. Candy paint wet, hubba bubble gum. Seats with the sheep fur peach fuzz. When I whip it back, so drop top minivan with the candy paint wet, hubba. Seats with the sheep fur peach fuzz. No, ale ešte vám chcem povedať, že je tu brutalita v shope, lebo je tu jeden Hypercharge star drop, 10 random star dropov, Hypercharge zase, potom 2500 blingov, romantického Dynamika, random prezenty a coiny. Takže poďme od Hypercharge star dropu. Takže čo nám padne do Hypercharge prvého star dropu? Padne Hypercharge na Barleyho. OK, potom tu máme 10 random star dropov, takže poďme na to. Super Rare, zase Super Rare, za Super Rare, čo? OK, Rare. Ak nám padne Legendary, tak to bude legendárne. OK, Rare, Super Rare, Epic, Rare a Epic. To je asi všetko už. Jo, potom máme zase Hypercharge, takže o 3, 2, 1, boom, ideme to otvárať. A padla nám Hypercharge 8-bit. Takže nice. A tu normálne tá Hypercharge vyzerá ako z nejakej sandboxovej hry. OK, máme tu 2500 blingov, takže ideme zobrať aj romantického Dynamika a tu je Romantic Dynamik. Tu máme 2500 blingov. Tu máme krásny pin. OK, tak teraz ideme na random prezenty, na random darčeky, takže ideme na to. Takže ja to takto rýchlo idem, takže prvý je Super Rare, OK. Potom je Epic, OK, Epic. Wow, čo napadlo? Pop-up Daryl, OK, to vyzerá coolovo. Zase Rare, dobre. Zase Rare, OK, toto už ešte dva. Epic. A toto je posledný. Super Epic, Mythic. A gadgeta na Fenga. OK, dobre. Ale ešte si zoberieme toto. To nie, toto si ideme zobrať. Takže 1000 coinov, no a to je zatiaľ všetko. No a my ideme pušnúť MOA na 15 rank. Ako na každom videu pušneme 15 rank. No, takže zoberieme si duo showdown, no a ideme na to. Ešte keď tento push začne, ja som toto video urobil hneď keď som bol na autobuse. No tak ale ja fakt nerobím srandu, ukážem vám ako išla jazda. No a jazda išla v pohode ako takto, alebo napríklad takto, až keď sa stalo toto. OK, ale to není všetko. Ja som ešte odtiaľ išiel tuto. No a potom som vystúpil pri potravinách. No a keď som vystúpil, som uvidel cestou toto. To čo je ty kokos, však to vyzerá ako nôž. OK, ale potom som už nič zlého nevidel, takže už v pohode. Ale už sa vrhneme na ten push, takže ideme na to. Takže prvá hra, ideme na to. Ty kokos, ja sa tak teším, let's go. Lebo ja som normálne u kamaráta bol, my sme pušovali rankedy na Silver, ako ste videli. O chvíľočku bude na tom video, takže budete sa tešiť určite. No, a ideme pušnúť MOA. Tu hneď ide Larry a Lowry, takže to by som mohol zabiť. OK, ale celkom mi dáva damage, ľudia. Áno, hneď zomrel, super. OK, celkom sa mi laguje Wi-Fi, ale to nevadí, lebo... OK, dobre. OK, ale Angelo mi zobral power, dobre. Nech nestrieľa, nejde strieľať, kamo, nestrieľať. Nestrieľ.
OK, dobre, hej, prečo sa mi to laguje tá Wi-Fi? O, netrafil som, no, dobre, Eriko dal ultinu, dobre. OK. OK, zase zomrel, OK. A, 3 týmy, nice, dobre. OK, skúsim randomne takto hodiť, dobre. O, tam je tento, 8-bit, dobre. Počkej, čo? Kto ho zabil? Eš to zabil. O, what? To čo bol za damage? On ma dal na jeden hit. Mám. Jak to, že on mal 2800 HP? OK, ale ne druhé miesto v začiatku, takže to je dobré. Motorár Stardrop, takže nice. Jak to, že on mal 2000? Počkaj, ja sa pozriem. Kde má toho Rika? On má toho Rika na 10. Ja, lebo on si ešte neupgradeoval Počkaj, čo? Jak to, že on má baza? Do 4. februára? To čo je? Že 20. What? OK, tak. To je veľmi čudné. Už 16 dní ho má, ty kokos. Got him! OK, máme tu Juju. Máme tu aj El Prima. Skibidi easy, skibidi bidi. Skip it up and down. Dobre. Počkaj, ja som povedal dobre. Čo? Dobre som chcel povedať, že dobre som ja povedal. Jak to, že to dáva taký malý... Hej, čo? Prečo sa mi tá Wi-Fi tak laguje? Hej, napíšte do komentárov, ktorý máte tento pin. A ak ste ho získali z World Final z roku 2024. Jak to, že môj teammate dnes od začiatku umre... Sirat. Dobre. Nejdeš. Ok, tak počkaj. Tu je Sandy v tejto čiarnej diere. Alebo ako by som to... OK, tak tu, toto. Drako tu dáva normálne tú ultimu. Tu už teraz strieda hrdej. Oh shit. What? Čo? To čo bolo? Hej, tá Wi-Fi, čo sa deje s mojou Wi-Fi? Počkaj, ja sa na to pozriem. Jak mám úplne plnú Wi-Fi, to čo je? No nemám, jedna čiarka mi chýba. OK, nevadí. Všetko v pořádku. Ale kamož napísal, nazdar. Kamať. OK, moje meno vám nebudem prezraďovať, lebo prečo by som to robil? Čakaj, ja trapím takto cez té kužele. OK. Wow, shit. OK, tak niekto už tu má romantického Dynamika. Oh, shit. Hej, čo? Ale ne. Že mi nelaguje tá Wi-Fi. Ja neviem, niečo sa deje s našou Wi-Fi, musíme to nejako... upraviť! Oh my god, ježiš. Ja som ho zabil. Ne, nech to nepošle tú ultinu. Ne, prežil som to. Mal som veľa powerov. Ne. Wow. OK, ale dobre. Ty kokos, tu sa ináč zabí. Oh my... Ne, poď sem. Ne, ten shade ide po mne, ten shade ide po nás. Ľudia. Oh shit. OK. Ty kokos. OK, ja že to prežijem. Ten Roman je 10 vydaril, že po mne. OK, tak to sme už došli. Hej, nech si ten môj tým dáva aj bacha, že kostrila. OK, ale máme kosty, nice. Nice, takže nice. Dobre. Nice, takže nice. Ježiš, ja neviem, čo hovorím. Ježiš, šelinu, draka, zase šelinu, draka. Čo? Ty kakos, takto som ešte nevidel. Nepoj, takže ideme. Prečo dáva taký malý damage? Hej, aspoň jednu zoberiem, dobrá. Áno, môj teammate dnes zomrel. To čo je? Ty teammate dávajú bacha. OK, team level 4, ale to teraz nechcem mať môj teammate späť. OK, team level 13, tak to bolo ľahké. Poď sem, Shelly, áno.
Ne, ok, tak to som nemal robiť, Ok, ty kokos. Ja si zoberiem tie pavry a ujdem, ale ten spák išiel po mne. Jak to, že on má 13 pavrapov? Nech ide preštať, Žužu, lebo tam je niekto. Tam je niekto v strede. Tam je niekto v strede, sa mi zdá. Nie? No, je tam toto. Daryl. Utrapol som ho. Počkaj, Jan, tu niekto je. OK, tak som to myslel. Počkaj, to mám tu. OK, je čas. Wow, dobre. Bože, ja nechťať furt dávam tieto pieni. Oh my god. Fantastico! Ne, Shelly. Oh. No! Nice. Dobre. OK, tak toto už nedáme, to už nedáme. Ale dobre. Dobre, takže máme 10 rank. Nice. Presne 10 rank. OK, presne ľudia, presne. OK, počkaj, si zmením ešte toto gadžetu. Ja mám všetko vlastne. Ja som mal toľko coinov a power up, už som úplne vymaxoval. Mám všetko úplne. Ja si dám toto, health a damage som si ešte dal. Damage, počkaj, toto. Most basic attacks bounce more time. OK, tak skúsim asi toto. No neviem, skúsim toto, dodging, skúsim, dodging, čo to je za meno? Teda, no, čo to je za meno tej gadžety? To je jak nejaký šport, ty vele. Mám tu Andrea, než dar Andrea. Tu je Miplový, čo som to chcel, tu je Mythikový, nie Miplový, bože. Mythikový, toto, Mythikový, hej, čo? Tomar 7P3. To niekto normálne si... Ježiši. Tá Andrea sa trošku poandreovala, takže nice. Oh, let's go. 31302. Nice. Let's go. Počkaj, koľko je hodín? 15, 19. Ok, tak asi o 4. končím. No, ak si to dopošujeme, do toho 15. ranku. Ty, to je Jackie, Laudra, Mateu. To sú normálne mena brawlerov. To tam, tak keby som normálne hral Bravo Stars s brawlermi. Hej, ja fakt neviem, čo sa deje to. Takto presne sa mi to lagovalo aj môj kamoš. OK, tak máme šťastie do začiatku, ľudia. Máme veľké šťastie do začiatku, kámo. Tak teraz namaxované úplne toho mova. Ne. Počem. Hej, tak Drakova ultina, to sa strašne podobá na tú movou, ale dobre, vyhrali sme, nice. Nice. Let's go. Čo, to už máme 3008 blingov? Tak, to je insane. Je tu Nicholas Jackson. OK, tak rýchlo bereme pavry, aby sme mali silu tak ako predtým. Tak zobereme jednu zobereme. Počkaj, čo? 4? Ty kokos, dobrý teammate. Dobrý. Znič to. Nie! To nestihnem. Počkaj, tu musia byť nejaké pavry. Tak nie. OK, tak tento Sam, on normálne dokázal zobrať 3 pavry, či koľko to? 3 asi. OK, ale 4 pavry, dobre to je, ale... 5 je aspoň tak maximálny môj limit, 5 powerky bol asi maximálny môj limit. OK, Kenji to tam vyzabíjal. Čo to je? Čo? Oh my g... OK, ty kokos, camping. Ty kokos, to čo bolo? Počkaj. To už nezničím. Počkaj, keby ten Kenji išiel sem až tú ultinu. Čo ja vravím? No poď sa, ja nemôžem. Ber tie pavry. Ne, neži, poď, no poď sem, ty to dáš.
Toráš, sem poj. To čo? Ne, ináč pomôž. Oh shit. No tak ja som... Ale 11. tier, teda rank. Ja už som to nazval, že rank, ty kokos, čo? Čiže som to nazval, že tier. Ježiš, 10 gemov, nice. Máme už 17. Ja si normálne niekedy mýlim tie týry s rankami, ale podľa mňa tie ranky boli lepšie, ja sa furt mýlim. Pa 11. Tento skin na toho Eša, ten hovorí. Áno, hneď do začiatku sa mi laguje. Aha, to takto, keď si takto ďaleko, tak to vtedy dáva taký dobrý damage, okej. Idem do stredu, nie do stredu. Aspoň skúsim toto zobrať, Ok, zabíjajú sa tu, ľudia. A my sme zobrali všetky powery, let's go! O, zabil som krova, okej. Ale tu je ešte desi search. Brutálny damage, ako brutálny. Oh my god, tak ja som to tu vyzabíjal úplne, kámo, som to tu vyzabíjal, nice. Ok, sorry, kámo, ale nemá žiadne toto powery. Ok, tak toto bude na 100% výhra. No dávaj. Na 100%. To je jedno, že mu tým skapal, to bude výhra. Yeah, dobre, výhra. Let's go. Every day I'm shoveling. Every day I'm shoveling. Ja tu mám vlasy všade, lebo ja som sa išiel ostrihať. Ja som chcel povedať, že osprchovať, ježiš. Sú tu hneď dve powery. Ok, dal tu 2000 damage. Počkaj, ale niekto dá damage obidvom powerám. To si tak do stredu. Niekedy to ráma 2000, niekedy 3000, niekedy mi to dalo aj 4000, sa mi zdá. Ne, tá power je moja. Tá power je moja, Rosa, tá power je moja. Dvoch som trafil. Ok. Čiže Nusia proste. Tak misia, just misia. Hej, to čo je? Poď. Dobre. Nice. Máme 8 powerov, to je dobré. To je nice. Som trafil do steny. Tu sú hore. 3 týmy. A zabijame. Dobre. Máme ok, utečam. Poď sem, nice. Juice World, aj ty sem poj. Oh shit. Ale nek dneska... Wow! Ok, to čo je? To hack? Tak duch normálne, to jumpscare. Juice Nuzia a Amobilie brr. Ok, Siret, let's go, easy push. Počkaj, 16 powerov sme mali. Máme 6 win streak ľudia, let's go. A plus 14 trofej, kámo, tak tento push bude úplne dobré. Každý deň pušne for 15 roky, jen ešte zober. Kámo, ten song je najlepší, ktorý som kedy strihol. Som zase nechťazal tento pin. Ja niekedy nedávam ani vôbec, že piny normálne. Počkaj, ja sa takto budem krútiť. Možno takto to bude mať vyšší damage. Tu je Lukost. Čo sú to za mená? Danikost a Lukost. Počkaj, to sa podobá. Lukost a Danikost. To sú asi dva kamaráti. Počkaj. Poď sem. Wow, niečo, okej. To čo bolo to žlté. Ok, tak ale 3 týmy, dobre, 3 týmy sme dali, 3, dobre. Dobre, 3 týmy to je v pohode, to je pohodka. Dobre, zatiaľ, ale stále máme 6 win-streak, takže nice. Pálime ohne ľudia s tým win-streak. Mám Adonisa, ok, Adonis, tak poď Adonis. No ten pin sa teraz hodil, že prečo je ako
toto, offline. On ma trafil. Nie, ne. Dal som mu damage. Ale dobre. Shit. Zoberiem power. Ne, utekol. Má zase teammate. Shit! Wow! No poďte sem úplne všetci, kámo. Ale to bolo dobre. OK, ale trošku si namier na toho baza. Trošku si, áno, tak. Ne, dávaj bacha. Tak nedávaj bacha. Dobre. Ty kokos, ale on má 17 power upov. OK, tak to je insane. OK, už máme 13 rank, nice. Dobre, no tak ste si nevšimli, tak Poliaci to vravia, že týry, nie ranky. Tak ste si všimli. Ty kokos, to sú zase 2 a 5, to sú traja fejmáci sú tu. Ty kokos, to som fakt nečakal, že tu budú traja fejmáci. Teraz vám poviem, ako sa mi darilo v puši na 15 rank na toho mova. No a dostal som 3 týmy, no a potom som to nejako skúsil vyhrať. No ale bol som tretí. Potom som išiel na ďalšiu hru. To som bol zase tretí. A skončil som aj tretí. No a na ďalšej hre som to dal do showdownu. No a na tejto hre sa mi darilo. Teraz uvidíte moju reakciu. Yes! Áno, konečne win! Let's go! A máme za to rare drop, za takúto námahu. Tu som bol tretí, tu som bol druhý. No a toto bola posledná hra na tento 15. rank push. Takto sa mi to skončilo. Ja mám tu Oliho, Willow a Jean a neviem. Ne, prosím. Ne, zase máme... Hej, to už ako To už ako umre. Máme späť svoj internet. Nice. Máme 4 týmy. 4. OK, máme 4 a celkom sa mi laguje Wi-Fi. Nelaguj sa, prosím. No. OK, 3 týmy. Nice. 3 týmy. OK, tu sa zabíjajú. Poriadne sa tu zabíjajú. Dobre. Toto zoberiem. Shit. Zoberiem túto power. Máme 6. Môj teammate zabil toto. Nice. Počkaj, ja som mal... Let's go! Dali sme to! 15. rank, konečne! Ježiš, let's go! Nice. OK, možno sa nám podarí výhra. Na tento push. To čo je toto? Čo to je? Boli nejaké bodky. Kamo, ja potrebujem iba... Wow! Ty kokos! 182 HPek! Ty kokos! Ona má 7 síce, ale ty kokos. Počkaj, ja tam teraz nabehnem. Teraz ničím všetkých. No nie, lebo Wi-Fi na zas. OK, nevadí, ale dobre, 15. rank, let's go, ľudia, dali sme to. Let's go, a máme presne, presne 31 400. Takže ak sa vám toto video páčilo, dajte určite like a koment a môžete aj odberať zvonček, ako kľudne môžete. Je to nerobí žiaden problém, môžete to kľudne dať. No a my sa uvidíme u ďalšieho videa, takže čaute, majte sa.